Máme prenosy, záznamy, futbalové magazíny. To všetko na trojke. Detail nášho reprezentanta. 24. bránka. Vyzerá to nádejne. Ešte nepokaziť tento prejazd. Výborne, Miško. A Pavlu, čo ty sily stačia. Poďme. Chýbajú vám. Na tomto mieste ich nájdete všetkých. Nový športový program Slovenskej televízie. Začíname 8. augusta na trojke. Najrýchlejšia hra na svete vám nedá vydýchnuť. Majstrovstva sveta aj ostatné vystúpenia slovenskej reprezentácie. Sme majstri sveta! Domáca extraliga a súboje počas play-off a pre hokejových fajnšmekrov zámorská NHL. To všetko na trojke. Veľmi intenzívne. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí prispeli k realizácii tohoto náročného projektu, aj vláde Slovenskej republiky za finančnú podporu, vďaka ktorej ste sa dočkali športu na každý deň. Do konca roka uvidíte 1300 hodín športu, viac ako 500 hodín domácich a zahraničných prenosov, 180 hodín športového spravodajstva. Chvála Bohu a konečne. A prajem, aby vydržala najmenej toľko ako najdlhšia československá televízna relácia Góly body sekundy. Ďakujem pekne aj za ten nápad, aj to, že už to bude fungovať. Všetko, čo ste doteraz nikde nevideli, od atletiky až po hádzanú, profily domácich športových talentov i hviezd a ďalšie športové výzvy. Som veľmi rád, že televízny divák na Slovensku si bude môcť okrem verejnoprávnej jednotky, dvojky zapnúť aj tú trojku. Ja som za to, nech ľudia vidia hrať aj volejbal, basketbal, vodné polo. Určite bude veľmi veľa futbalu, bude veľmi veľa záberov zo zahraničia. Je to niečo, na čo sa ja sám veľmi teším. Čaká vás dokonalá hráčska stratégia v tímových hrách, ale aj odhodlanie silných osobností. Spúšťame športový kanál bez konkurencie. Chcel by som zaželať slovenskej televízii, aby jej špecializovaný športový kanál si našiel čo najviac divákov a aby títo diváci boli nielen pasívnymi konzumentami športu, ale aby čo najviac z nich sa stávali aktívnymi športovcami. Veci sa dali do pohybu. Na trojke. Trojka stojí pripravená na štarte a my začíname vo veľkom, pretože prepájame na letné olympijské hry v Pekingu.